čo tu robíš? Pozerám, koľko špinavého riadu je v Tomášovej izbe. No, kedy sa konečne naučí upratať si po sebe? Len tak medzi nami, aj Mia by si po sebe mohla odpratať predtým, než odíde. Mia? No. Prečo by Mia mala upratovať? Prepač, ale je to trošku mačistická úvaha, nemyslíš? Pokiaľ viem, tak je to Tomášova izba. No, ale tak som to nemyslel. Nepovedal si, prečo Mia neupratuje? Ale tak je tu celý čas, mohla by trochu upratať. Ale to je... Mia nie je Tomášova slúžka? Tomáš sa musí naučiť zodpovednosti. Inak bude celý život očakávať, že ho frajerka bude obskakovať. Čo robíš? Ja upratujem. A ty by si mi tiež malo pomôcť. Čo tu stojíš ako solný stĺp? Povedala si, že sa to má Tomáš naučiť robiť sám? Nie, povedala som, že to nie je mi na starosť. Ja som jeho matka, to je iné.